chcel vidieť. Treba aj kontrolu spraviť. Áno, prehľadka. Rengenová prehľadka. Všetko dokončný pozhodiť a čau. Odviezol kancelársky papier. Viete ticho? Čo to je ešte slabé, to je taká hacka pre kojenca, ale... Ideme? Moje kočka, máte lepší motoček. Adresu vám dám moju, hej? Vladimír Jančoška. Adresu a na čo? Na čo mi nebude? Vy chcete fotky? Aha, dobre. No, dobre. Vladimír Jančoška Leštiny, 43 027 1. Tak ja si ju potom napíšem na nejaký papier za chvíľočku, dobre? A to s kočkou môžeme? Jaj, tak ešte raz mi to môžete zopakovať? Vladimír Jančoška, Leštiny 43 026 01 Dolný Kubín. Dobre, výborne. Máme. Igen. Ja to hovorím Igen, lebo som pobraný Maďari ma chceli dať producovať takého, Maďara som mal pán Záborský, čo mal vo filme, ten úbor som mal obľúbil jem, ale mi to kavárka rošila. Ja robím také, čo mám nech pretina stále cez vás. Ja som taký ako vy. Ja sa nedám kúpiť blbcom. Báme? Môj maj rozbiť mne to jedno, ja som na to. Pomeň, že len tam sliny. A som Vlado jedna, počkaj, potýkame si. Ja som Andrej. Andrej, môžeš. Andrej, ja som Vlado. Jano. Janko. Natália, tešíme. Zlatí ľudia. Poď sa pozrieť do ateliéru, tam je veľa. Večera mám napovedal, nie je napovedal. Čo chcete ja? Neviem, však to smetia. To uvidíme. Ja, idí smetia. Čo chcete? Nastupiško, to je neketá. Však, rozumiem si? To uvidíme. Čo chcete ja? Neviem, však to smetia. To uvidíme. Ja, idí smetia. Čo chcete? Nastupiško, to je neketá. Však, rozumiem si? Mladí chlapi, keď sa bol zmakníme s tým rúburakom, prosím. Morho prvý je huba, morho Gregor, morho, no škoda, že nemyšľa všetko všetkým žiju. Škoda už tam vlastne. Lešťak je dobrý, Ežáka bola ako ľudí, že tým bola asi Ežák, bola asi Ežák. Ľudí sa za toho fanárku, čo má sa má púto narobiť. A fajte už za prekačku myšľa Slovensku. A chlapi ho lesná vybil, a v chodičke všetko, víno s kamarátmi tam chodí. Podá takému komutovi pod celý. Tam tie prdoň na zavre do akési budky tam a nestačila zásad robiť, tedy doba. Ináč bolo nároveň zakázané, ty obchodom čučok, ty dohák, ako musíš niekde raz, zakazujeme. Gregor, Zachára potom Miška Šolský, ja mám Zabita Šolský, Magalovú, Vajdu, Hubu, všetkých Adamoviča vyhnal na podínu, že vieme, aký bol Miška Šolský. Fakt bol Miška Šolský, nech som vyhnul. Prišli Rajniak, Sledáček, on, Vajda, Magalová, hrali tenis, ja som sa smrdil som, a tvárek tam bol, pani Majda Palenekova tam bola, vystajne privolite, a tie on sa vám krývali, ja tým krývali, a povedala, on to potreboval pre nedelnú chvíľku poezie, to potreboval. Ale nemohol. Bol som opotaný kamarátmi, a teraz, v lete, teraz sa otočujem. Chlapi, dámy, ja mám takú zimu, ako je vonka. Víte, 3 stupne som dneska pozerať, som včera k vám. Ale som prepálený do nás, ty si elektriku nie to páli, ja neviem páliť, tuto mi to páli. Pán Ivo Fričík podá ňaňo, starší prezident a múdrejší, a náhle podajací reklamu. Ústup heda volá múdry. Pán tento, pán Ivo ďakuje a povedá ústup Veď vám tam bude záver s tou Jančíkom. To je foťák. No veď akože, vieš. Ale hej, no. Akurát, že nie je až také kvalitné, keď sa to dá na monitor. Super. To je takzvaný fotinajný názor. Tak? To? Co to na to? Záver. Zaujímavé. Ľudský, ale to... Mám kontakt. Sila. Už mi ho nahovoril do kamery. Hlavne som od takého rumburaka som prišiel do Fungura. Mal som troška, môže
som mu zarábľal a zastal som tam bohate z rozkovo, keď stáva, že čo to bolo rozkladný, čo prvne, rozmýšľať, dá sa tak nastrieť, takto, bohate z rozkovo, tam úplne. Ráno som, nie ráno, tak tiež, včera som videl. A okienka mala. Poď aj ty si, krásne, budeš mať pamätku, odpúžiš sa. Ja, jasné. Poď sem. Ja sa nechcem to, nie tu máš. Dobre, hotovo. Chlastiči, čo ste robili? Keď ste nám to pivo aj do chorieť nechali, aj tú hospodu. Ja idem s tou vodou dopredu. Díky, to tak rimujem, vieš ako. Aby keby sa bolo mohol chodiť pred 30 rokmi, tak chodím stále, za to teraz sa nedalo chodiť, to vieš dobre. Zakazovali. Medzi to iba Važednáv a tieto... Teraz prišiel to tony. Čo, to presadili tu, lebo tam už bolo ten folklor týchto fašiankov, roky. To je fašianková maska, aj? Jasné, tie fašiankové maska. Kedy sú fašianky, teraz? Už začali. Začali, aj? Ja keď počujem koniec novembra, decembra, ja už mrve. Vieš ako? Už? Ja už keby som mohol chodiť non-stop, aby kedy bola táto výhra, nechcem sa chodiť na to loty, 200-300 miliónov, 320 miliónov, tak boha, tak dáme to vám a boháče pomyslí si ho podávajú. A tu na tie gumy popolom, medom a poďakuješ, to nie je normálne, mňa zapkol ani vykričal, že to vzali. Ste sa vypadili? Čo to tam, že nám, že to... Ja to urazí, keby ale má pravdu.